Správy televízie Severka. Štátne symboly vo vstupnej hale Národnej rady stráži ponovom Čestná stráž ozbrojených síl Slovenskej republiky. Nápad prišiel od predsedu parlamentu Andreja Danka, podľa ktorého by mala byť galéria štátnych symbolov vnímaná ako národný oltár. Dnes priestorom Národnej rady ukazujeme, že je treba trvať na národnej hrdosti i rešpektovaní národnostných menšín, že si treba vzájomne jeden druhého ctiť. Vo vstupnej hale parlamentu sú umiestnené 4 štátne symboly vrátane Ústavy Slovenskej republiky. Sú tam aj významné diela z 19. storočia zo zbierok Slovenského národného múzea. Tým najvzácnejším je originál pečatidla prvého predsedu Slovenskej národnej rady Jozefa Miloslava Hurbana. Exponáty majú pripomínať vznik prvej Slovenskej národnej rady 16. septembra 1848. Naši predkovia staročia tu žijú spolu. Samozrejme, boli aj zlé obdobia, aj dobré obdobia toho spolunažívania, ale je to spoločná história. Ja v tom nič zlé. Slovensko má úplne iné starosti, ako dávať dvoch vojakov, ktorí budeme permanentne platiť, zbytočne platiť. Nemôže nikto to začať hejtovať ani napádať, ja si myslím, že to je úplne v poriadku. A hlavne to strašne poteší deti a turistov. Čestná stráž má v súčasnosti 133 vojakov. Jej hlavnou úlohou je zabezpečovanie štátno-protokolárnych akcií vojenskými podstami. Jej príslušníci disponujú historickou uniformou autoriek Ľubice Jariabkovej a Heleny Jurikovičovej. A jej história siaha do druhej polovice 17. storočia. O jej zavedenie do ozbrojených síl sa zaslúžil generál Ján Repaský. Nejedná sa o žiaden precedens, pretože skúste navštíviť iné štáty, skúste navštíviť parlamenty, skúste navštíviť a pozrieť sa na protokolárne akcie. Patrí to k imidžu a štandardu každej štátnej prezentácie a bol by som rád, aby to tak zotrvalo. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.